Doniesol pre vás takú malú umeleckú výstavu. Tak to vyložte. Vládko, nepúšťaj to z ruky. Nie, naopak. Takže... Špeciál... Tak motýlik už nie. Jej. Dobre, tak nerozbil sa úplne. Jej. To je pekný kaktus. Posledný kus. Aj toto je sklo. Hej, z tejto strany to nejak v tom svetle ožilo. Áno, to je sklenený motýlik, taká moja špecialitka, ktorá je tiež malovaná. Má už junior takéhoto? Nemá. Junior, ty mať nebudeš. Musíme to vrátiť. Tak by som vám niečo vysvetlil o týchto dielach. Povedzte. Väčšinou sú to diela, ktoré zhotovujem takéže na hranici voľného umenia a dizajnu. Nie sú úplne takéže bežné videné. Dôležitá je pre mňa vždycky myšlienka, ktorú vkladám do toho skla. Tým pádom sa aj to sklo stane tak vyššie povznesené. Hej, a čím je dôležitá úplne zaujímavá? Funkcia, aj pri tom skle je... Je to váza. Je, ale aj nie je. Nie je funkcia úplne prvoradá. Napríklad toto je váza, do ktorej môžete dávať kvety alebo niečo podobné, ale skôr aj tá technológia, pri akej to vzniklo. Túto vázu som vytváral ako diplomovú prácu a pozostala z toho, že som fúkal do studeného skla horúce a sklo nemá rado veľkú výmenu teplot, tak tá vonkajšia vrstva, ktorá bola chladná, tak popraskala, ale zároveň sa nalepila na to sklo. Niečo odpadlo, niečo tam ostalo. A tým potom ďalším prehrievaním sa to scelilo a stalo sa to funkčným. Takže ten dekor, ktorý je na tejto váze, tak vytvorilo samo sklo. Takže ja som vymyslel proces, ktorým sa to má realizovať a to sklo si vlastne vytvorilo samé o seba, ako má vyzerať. To by teoreticky mohol byť váš patent, vaša nová technológia, ktorú vy ste vymysleli, alebo už bola známa? Nie som si vedomý, že by taká technológia bola. Tak to berme ako, že je to vaša technológia. Áno. Potom napríklad toto sú objekty, ktoré sú funkčné a je to vlastne dóza, ktorá je inšpirovaná tým, že kedy si sme si schovali napríklad aj kľúče v kvetináči, alebo sme si tam umiestnili nejaké predmety, tak táto konkrétne to je dóza na cereálie. A toto je napríklad dóza na šperky. To je pekné. Tie barmanské sety vieme, že sú naozaj na špičkovom mieste. Kam idú vaše ďalšie výrobky? Chodí to do sveta, alebo kupujú to len na Slovensku? Viac menej to zastúpenie je celosvetové. Tieto vázy som aj predával do Dubaja, kde si to dole jedné galérie brali. Väčšinou zhotovujem aj na mieru veci, tvorím rôzne ocenenia zo skla. A sa vám podarí niečo pred dokončením rozbiť? No, sa hovorí, že črepy prinášajú šťastie. No. Ja toto z duše nenávidím, lebo keď sa mi rozbije nejaká dvojtýždňová práca, tak som z toho veľmi smutný. Ale... A je z toho veľa skla, ukážte. Nie, to som šartoval. Toto má tak 7 kg táto váza. Vážne, môžem? Takže napríklad, keď to aj sklár, alebo keď ja to osobne fúkam, tak je to veľmi ťažké, lebo to máte vlastne 7 kg na palici a keď to máte na páku, tak cítite, aké by ste mali 50. Aha. No jasne. Takže vy, ako umelecký sklár, poďme menovať, čo všetko patrí do toho. Hej, ideme. Takže fúkam, naberám sklo, lepím sklo, brúsim, pílim, režem, lámem, tavím. Rozbijam. Balujem. Rozbijam, zametám, nadávam, robím nové. Ono záleží to fakt, že od technológie, že ktorú zvolím, tak podľa toho aplikujem aj tú metódu. Jasne. Krásne veci. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujem pekne. Ak by som mohol ešte, tak pre vás všetkých som donesol také malé darčeky, ktoré vám potom odovzdám. Skoro som... Ďakujeme veľmi pekne. Peter Ďuríš je umelecký sklár.